Pekný deň všetkým. Do národného projektu Šanca na návrat je zapojených 10 ústavov na výkon trestu odňatia slobody, ako aj Ústredie práce sociálnych vecí a rodiny, ktoré na projekte participuje. Moje meno je Nikol Richterová a som reportérom televízie JOJ a v štúdiu v rámci podcastu 24. Vítam ako Zuzanu Valentovičovú, garantku projektu. A zároveň aj Jakuba Lorka, projektového manažéra Šance na návrat. Pekný deň aj vám. Dobrý deň. Pán Lorko, začneme zrovna vami. Čo sa týka projektu Šance na návrat, aká je vôbec filozofia? Filozofia národného projektu Šance na návrat stojí de facto na svojich cieľoch, teda jednak znížiť pomer recidívy prepúšťaných odsúdených z výkonu trestu odňatia slobody a jednak pomôcť im uplatniť sa vlastne na slobode, najmä za zameraním na uplatniť sa na trhu práce. Každoročne môžeme povedať, že na jedného odsúdeného štátna pokladnica vynakladá cca 20 000 eur. Vychádza to približne na 50 eur ročne. A veríme, že tie peniaze môžu byť investované najmä v tom smere, aby sa nám už tí odsúdení nevracali. Teda nielen na tú represívnu zložku trestu vykonania slobody, teda aby boli odsúdení, alebo respektíve, aby spoločnosť bola v bezpečí od týchto odsúdených, ale aj na resocializačnú zložku, tak aby sa tí odsúdení po prepustení dokázali lepšie uplatniť. Každomesačne máme cca 380 prepúšťaných odsúdených, čo znamená, že každý mesiac sa nám teda dostane táto skupina ľudí von, musia si zvykať na nové prostredie a my sa im snažíme v tomto pomôcť. Čiže primárnym cieľom je zakomponovať, začleniť tých ľudí väzňov do bežného prostredia, keď vyjdú na slobodu a zároveň sa aj uplatniť na trhu práce v skratke. Pani Valentovičová, aké je ale sito kritérium toho daného odsúdeného väzňa, aby vôbec prišiel na projekt Šanca na návrat? Čo sa týka samotného projektu Šanca na návrat a zriadenie výstupných oddielov, treba povedať, že tá myšlienka toho výstupného oddielu je zapracovaná v zákone o výkone trestu, ale v podstate samostatné zriadenie oddielov doposiaľ nebolo realizované. Čiže my sme v rámci projektu zriadili samostatné ubytovne odsúdených pred nadchádzajúcim prepustením z výkonu trestu, tak ako ste spomínali v tých 10 ústavoch. A v podstate kritéria, až to tak môžeme nazvať, že kritéria, my sme spracovali jeden dokument, ktorý teda má názov triediaci mechanizmus, kde máme teda popísaný postup, ako tých odsúdených zaraďovať do tých výstupných oddielov, aké sú kontraindikácie po prípade pri zaradení do oddielu. Ale treba povedať, že výstupný oddiel je pre všetkých. Čiže aj pre človeka, ktorý reálne, nadnesenie to povieme, niekoho zavraždil aj na tretej nápravnej výchovnej skupine? Áno. My máme vlastne výstupné oddiely zriadené vo všetkých stupňoch stráženia. A čo sa týka kategórií, tak od mladistvých odsudených, cez teda odsudených mužov a odsudené ženy. Takže poňali sme komplexne tú vzorku odsúdených a tak ako hovoríte, do výstupného oddielu my neumiestňujeme podľa trestného činu alebo paragrafu, ale podľa rizika potrieb každého jedného odsúdeného. Čiže zhruba 3 mesiace pred nadchádzajúcim prepustením, či už by to malo byť formou podmienečného prepustenia alebo riadnym koncom trestu, sa odsúdený umiestni do výstupného oddielu. Oni sa môžu prihlásiť aj sami, alebo vy ich vyberáte? V každom ústave sa spracováva zoznam odsúdených, ktorí majú byť prepustení. Čiže my máme databázu odsúdených, ktorí by teda mali byť zaradení do výstupného oddielu, čo sa týka konca trestu. A čo sa týka odsúdených, ktorí teda žiadajú o podmienečné prepustenie, tak je tam veľká spolupráca vlastne s pedagógmi oddielov, ktorí nahlasujú tým kolegom, že odsúdený má záujem podať si žiadosť o PP. A v podstate potom je to ten náš vnútorný proces, kde sa teda spracováva návrh, zásadne komisie, a v podstate umiestňuje sa do výstupného oddielu. Naša kolegyňa Zuzana Suchaň-Filipková bola takisto za múrmi väzníc a rozprávala sa so samotnými väzňami. My sme to samozrejme natúčili, nakrútili a aké majú na to názory, tak to si vypočujeme už v tejto chvíli.
Pripravujú nás životopisy a všetko. No, ubytovanie, zamestnanie. Očakávam aj rodinné vzťahy lepšie. Mne to dá určite prínos viacej tráviť času s rodinou, viacej sa im venovať, lebo naozaj tu človek zistí, že tá rodina je veľmi potrebná. Máme tu prednášky, preberáme také veci, čo sa týka vonkajšieho civilného života, čo máme robiť, kde sa máme občiansky vybaviť a takéto veci. Počas tohto vystupného oddielu som si našiel aj robotu. Úplne všetko, ako podávať osobný bankrot, čo je vlastne v dnešnej dobe veľmi také zaťažujúce. Tak s tým vám pomohli, aké tlačidlá, na koho sa obrátiť, keď prísť z basy, čo si vybavovať. Takýchto programov si myslím, že by mohlo byť oveľa viacej. Ale ako som počul, tak už aj sú vytvorené a môžem to iba odporúčiť. Ako ste mohli sami počuť, tí väzni hovorili o širokej spektrále toho, čo sa mohli naučiť, je to finančná gramotnosť, ako vyhlásiť osobný bankrot, ale naučiť sa aj iné parametre. Aké sú tie vzdelávacie kategórie, do čoho sa reálne môžu zapojiť? Ich predpokladám viac. Možno to základné rozdelenie, také v kocke, aby sme to vedeli uchopiť, je rozdelenie na základné a špecializované programy. Ten základný program, voláme ho tzv. Základný balík, má 56 až 72 hodín a ten absolvujú všetci odsúdení, ktorí sú umiestnení do výstupného oddielu. Skladá sa zo 7 modulov, niektoré sme aj počuli, boli vymenované. Ide o moduly, ktoré boli nastavené na základe kriminogénnych faktorov, ktoré de facto majú pokryť a pomôcť tak odsúdeným lepšie sa pripraviť na to prepustenie. Tento základný balík má taký informatívno-preventívny charakter. Je vyučovaný alebo realizovaný takou zážitkovou formou, takže nie je to formou prednášky, odsúdení tam nesedia nejakým spôsobom pasívne, sú zapájaní do rôznych modelových situácií, napríklad príprava mesačného rozpočtu, písanie životopisov, pracovné pohovory, kontakt s rodinou. Toto je vlastne v rámci toho základného balíka realizované. A potom máme špecializované programy, tých máme momentálne vytvorených 9. Tá časová dotácia je oveľa vyššia. Tie programy sú intenzívnejšie, majú cez 200 hodín, realizujú sa v priemere 4 až 6 mesiacov, takže ešte pred umiestnením do vlastne výstupného oddielu. Neviem, Zuzka, chceš ma doplniť možno konkrétnejšie k tým programom? Existuje aj taký program Psie oči, to je čo? Program Šanca pre psie oči je v podstate tak úplne taký inovatívny program, ktorým sme sa inšpirovali v zahraničí. V podstate, keby sme išli len tu blízko za naše hranice, tak intenzívne sa využíva v Českej republike, v Polsku, v Maďarsku. Takže zbierali sme skúsenosti a pripravili sme aj my pre podmienky teda našich odsúdených program Šanca pre psie oči. V podstate, ktorý na rozdiel od tých ostatných programov, o ktorých budeme hovoriť, je iný v tom, že súčasťou toho programu je psík. Ale psíka treba vnímať len ako prostriedok na to, aby sme my dosiahli cieľ u tých odsúdených. A to sú zmeny alebo korekcie vlastne v tej osobnosti toho odsúdeného. Takže volá sa to síce Šanca pre psie oči, máme tam psíka, ale tým programom sledujeme úplne iné ciele, okrem teda toho, že socializujeme toho psíka, 3 mesiace strávia odsúdený s tým psíkom, kde sa mu každý deň v rozpetí určitých teda hodín venujú. Ale v podstate je to taká prvotina, dá sa povedať, tohto programu na Slovensku. A čo sa týka tých zvyšných programov, tých 8, vlastne tak, ako bolo povedané, tie programy sú, čo sa týka časovej dotácie, veľmi široké. Od 65 hodín až po 300 hodín. A tie programy nevznikli náhodne, takže mapovala sa vlastne tá situácia, čo sa týka najmä teda tých kriminogénnych faktorov, to, čo spôsobuje najväčšie problémy po prepustení. A v podstate niektoré témy sú obdobné, ako sú v tom základnom balíku. To je tá finančná gramotnosť, to je zamestnanosť, to je rodinná vzťahy odsúdených. Máme tam program radikalizácia, máme tam program pre páchateľov domáceho násilia, máme program pre závislých.
Máme program pre mladistvých odsudených. Chce sa zmeniť taký multifaktoriálny program. Takže tie programy sú tematicky nastavené do viacerých blokov a tam ešte ďalšie témy sú. Takže skutočne sú to programy veľmi, veľmi široké a odsudení sa vlastne do nich zaraďujú na základe, ako bolo povedané, na základe rizík a potrieb. Takže asi tak v krátkosti. Ktorý z tých programov je ale najväčšmi využívaný? Dá sa to povedať? Máte takúto štatistiku? Možno by som sa toho chopil teraz. Tie všetky programy boli najskôr v procese vytvorené odborným tímom, aj externými tvorcami tých programov. Na základe veľmi prísnych kritérií sme vyberali jednotlivých tvorcov tých programov. Potom boli pilotne overené. Ešte ten pilotné overovanie niektorých programov momentálne aj prebieha. Každý program bol overený v dvoch ústavoch, takže tá intenzita alebo tá využiteľnosť programov je v rámci toho pilotného overovania rovnaká. Momentálne pripravujeme akreditáciu subjektov, ktoré budú tie programy realizovať aj do budúcna. Pretože nie je v silách, podmienkach zboru realizovať tieto programy z vlastných prostriedkov, zdrojov ani z hľadiska personálneho zabezpečenia. Takže sa nám hlásia rôzne fyzické právnické osoby aj z tretieho sektora, ktoré môžu získať takúto akreditáciu, aby sme my mali naozaj zábezpeku toho, že tie programy budú realizované kvalifikovanými odborníkmi. A veľká výhoda tých programov je tá, že keďže kopírujú tie kriminogénne faktory, ktoré sa de facto nemenia, sú stále, tak tie programy po miernych modifikáciách sa dajú využiť aj mimo výkon trestu odňatia slobody. V rámci podmienečného odkladu výkonu trestu odňatia slobody. Tých máme reálne v rámci podmienky a vlastne v rámci podmienok Slovenskej republiky uložených ročne najviac. Takže tá využiteľnosť tých programov bude širokospektrálna, takže to je ich taká hlavná výhoda. Budú pilotne overené a budú ich realizovať akreditované subjekty. Dostanú aj určitý napríklad certifikát o absolvovaní, prípadne musia absolvovať záverečné skúšky, napríklad program Šanca pre psie oči, tak tam odpovedali určitej komisii, pýtali sa ich, aké druhy plemien existujú a prípadne ako sa starať o to zviera a tak ďalej, čiže oni museli aj preukázať určitú tú zdatnosť, vedomosť, aby to nedostali len tak. Na rozdiel od tých ostatných programov, tento program Šanca pre psie oči je vlastne zložený zo samostatných troch tematických celkov. A jedným z tých tematických celkov je socializácia psa. Tá socializácia psa je vlastne v rozsahu 160 hodín a lektorsky ju zabezpečujú kinológovia. Čiže tam sa tí odsudení aj učia, ako sa starať o toho psíka, čo sa týka stravy, výživy, proste zdravia, chorôb a všetkého. A v podstate ten program pri svojom začiatku začína vstupným testom, kde odsudení teda odpovedajú na otázky k tým tematickým oblastiam. A samozrejme, ten program potom končí takisto testom, ústnymi skúškami. A samozrejme, je tam aj skúška z tej socializácie psíka. To znamená, že ten psík musí reagovať na základné povely. Sadni, prines, zostaň a podobne. Čiže základné povely. Takže vlastne aj z toho je potom taká tá praktická skúška. No a tým, že my nie sme inštitúcia, ktorá je oprávnená vydávať nejaké doklady certifikáty. Alebo certifikáty, tak my sme pre našich odsudených aj teda pre ďalšie programy pripravili formu potvrdenia, že absolvovali takýto program v takomto rozsahu, ale tak ako máme v zákone, keď sa odsudení vzdelávajú na stredných školách alebo odborných školách, že z toho dokladu nesmie byť zrejme, že to absolvoval počas výkonu trestu. Takže my im vydávame teda takéto potvrdenie, že áno, absolvoval program s názvom v rozsahu toľko a toľko hodín, ale v podstate nie je tam ani zmienka o tom, že toto sa dialo počas výkonu trestu. Je však daný počet ľudí, ktorí môžu absolvovať v určitom čase ten daný program? Je tam maximálne množstvo, nejaká kvantita, kapacita? Áno. V podstate, čo sa týka každého programu, každého väčšiny programov, tak tá skupina je vyskladaná minimálne zo 6 a maximálne z 15 odsudených. Čiže
ten počet musí spĺňať tie kritérie tej skupinovej formy práce, aby tam bola aj tá skupinová dynamika, keď je viacej ľudí, potom už je to, sa to míňa účinku. Takže toto je striktne dané. My máme spracované štandardy pre špecializované programy, ktoré teda jednotne upravujú nielen počty odsúdených v tej skupine, ale aj požiadavky na lektora, proste všetko. Nároky máme vysoké, pretože chceme to robiť na vysokej profesionálnej úrovni tak, aby tí odsúdení si skutočne z toho čo najviac odniesli. Takže a čo sa týka potom zase povedzme programu pre mladistvých, tam je úplne iný počet odsúdených, tam je 4 až 8. Čo sa týka programu pre páchateľov domáceho násilia, tam je maximálne 10, takže ono aj tematický. A to, čo tým programom chceme docieliť, tak aj tie počty musia byť primerane nastavené pre prácu v tej skupine. My sme sa s nimi zhovárali a hovorili nám, že v stredu chodia na určité nákupy, že na to sa tešia najviac. To je čo? Idú niekam do obchodu priamo vy s nimi, alebo je to v rámci určitých opatrení? Ono možno, čo sa týka tých samotných nákupov, oni reálne prebiehajú v rámci výkonu trestu, majú bufet, v ktorom si vedia nakúpiť určitý druh komodít za teda vlastné zdroje. Možno taká špecialita práve výstupného oddielu je v tom, že keďže chceme ich pripraviť na tie podmienky, ktoré ich čakajú potom, nebudú mať navarené ako tým hotelovým spôsobom. Hraňajky, obed, večera. Tak ako to majú vlastne nárokovateľné v rámci výkonu trestu. Ale vytvorili sme im v rámci toho priestorového zabezpečenia aj vlastnú kuchynku, kde si dokážu navariť, pripraviť si nejaké základné pokrmy. Takže aj ten sortiment tých surovín pre výstupný oddiel v rámci toho bufetu širší, takže vedia si pripraviť. Naposledy, keď sme boli v ústave, tak si tam robili palacinky a omeletu z vajíčok. Áno, je to pre nich také spestrenie, na ktoré sa veľmi tešia a ktoré si teda pochvalujú, že majú aj takúto možnosť. Určité spestrenie bolo aj vytváranie a písanie veľkonočných pohľadníc, pretože pred pár dňami sa uskutočnila azda najväčší kresťanský sviatok, možno dovolím si povedať ešte väčší ako samotné Vianoce. Zmŕtvych stane Ježiša Krista. Oni prečo vlastne tvorili tie veľkonočné pohľadnice? Posielali ich domov, aby zachovali určitú sociálnu interakciu? Je to aj o tom, aby sme nejakým spôsobom zachovali tie sociálne väzby, alebo ak nie sú, aby sa možno obnovili tie sociálne väzby s ich príbuznými, s ich priateľmi, s ich de facto sociálnym prostredím, pretože oni sa do neho potom vrátia. Takže je veľmi dôležité, aby odsúdený mal niekoho aj na tej slobode. Pretože je to jeden z tých kriminogénnych faktorov, ktorý dokáže byť de facto protektívny a podporí ho v tom jeho sociálne zázemie, ktoré má von. Takže práve tie veľkonočné pohľadnice, ktoré sme teda pre odsúdených zakúpili, pretože nie každý odsúdený si môže dovoliť de facto poslať takúto pohľadnicu, pretože nemajú často finančné prostriedky na to potrebné, tak sme im vytvorili tú možnosť sa práve cez takéto sviatky pripomenúť možno svojim blízkym alebo pozdraviť ich. Tam ten výber tých osôb, ktorým to zasielali, bol naozaj pestrý. V maji vás však čaká aj udalosť s názvom Deň rodiny. Znamená to čo konkrétne? Oni môžu prísť aj za tými väzňami priamo do väznice? Na návštevu? Nie je to priamo do väznice a práve to je také veľké špecifikum, že keď sa dejú návštevy, tak tie sú priamo vo väznici. Sú tam veľmi striktné pravidlá, ktoré umožňujú vykonanie tých návštev. Aj keď sú kontaktnou formou, tak ten kontakt je jednak aj časovo, ale aj nejakým spôsobom obmedzený. Práve tento deň rodiny slúži na to, aby sa stretli so svojimi blízkymi rodinami a hlavne teda deťmi aj mimo múrov väzníc. Je to prvý deň rodiny, bude aj historicky budúci týždeň v piatok v ústave Ilava. Následne o ďalší týždeň bude v sobotu 7. mája v Nitre Chrenovej, kde sú vlastne umiestnené odsúdené ženy. A má to podporiť tá celodenná aktivita aj tie samotné rodičovské kompetencie, ktoré možno v rámci tej časovo ohraničenej návštevy priamo v ústave sa nestihnú. A tam si odovzdajú len také základné informácie, ale ten vzťah rodič a dieťa a tie základné kompetencie, nielen tie práva, možno aj tie povinnosti a uvedomiť si to, že naozaj ďalej som rodičom a ďalej aj ním budem a budem musieť nejakým spôsobom
byť aj ten, ktorý jednak aj tým láskavým slovom sa prihovorí, ale bude vedieť aj kedy vlastne zareagovať možno trocha striktnejšie. Takže možno aj toto má slúžiť a pomôcť tým odsúdeným uvedomiť si tie rodičovské kompetencie, ktoré ten život na slobode znova im prinesie a obnoví. Pani Valentovičová, stalo sa vám napríklad aj to, že niektorý väzeň odsúdený odmietol vyslovene zúčastniť sa určitej akcie alebo programu ako takého? Že odmietajú zásadne a nemajú záujem, že sú už tak uzavretí do seba, že nevidia možno nejaké východisko v zlepšení sa, v začlenení sa do spoločnosti, prípadne sa ani nechcú opätovne uplatniť na trhu práce? Ja by som začala z opačnej strany, vlastne v tom smere, že keď sa implementuje niečo nové, na takejto báze, nechcem povedať, ono pracuje sa s odsúdenými stále počas výkonu trestu, aj teda v štandardnom výkone, aj tie skupinové formy práce, to všetko beží, ale v podstate v takomto rozsahu tie programy odsúdení neabsolvovali. Keď sme mali s nimi tie úvodné skupinové stretnutia, tak v podstate tam bolo veľmi dôležité, aby dostali čo najviac informácií, prečo, za čo, na čo, čo tým sledujeme, komu je to prospešné. Takže my sme sa im snažili čo najviac vysvetliť a dať informácie o tom, že pre koho je ten program určený, čo oni môžu získať, čo im môže dať do života. A v podstate tie začiatky, treba povedať, že neišli tak, by som povedala, s nejakým nadšením zo strany tých odsúdených, ale v podstate tak, ako sa začala vlastne tá samotná skupinová práca tých lektorov s tými našimi odsúdenými a určite sa tam vyvíja aj tá skupinová dynamika, aj kohézia, proste všetko, čo k tomu patrí. A my keď sme sa vlastne po skončení programu znovu stretli s tými odsúdenými a pýtali sme si teda spätné väzby, tak boli sme veľmi milo prekvapení, že úplne spontánne, lebo ešte treba povedať, že tie naše skupinové stretnutia sa dejú bez prítomnosti teda príslušníkov a zamestnancov ústavu, že sme tam boli prítomní iba my teda z projektu Šanca na návrat. A tí odsúdení to aj tak inak vnímajú, áno, že predsa len sú to ľudia mimo väznice. Takže boli sme tak milo prekvapení, keď tí odsúdení tak spontánne hovorili, že bolo fajn, že som bol tu a odporúčal by som to, aby to každý odsúdený absolvoval takýto program. Dalo mi to veľmi veľa. Príklad v Banskej Bystrici sme pilotne overovali program Rodina, kde odsúdený vstupoval do programu s tým, že on už má roky potrhané vzťahy a proste toto. No a keď sme mali to stretnutie po skončení programu, tak bolo pre nás až prekvapujúce, že ten konkrétny odsúdený, ktorý roky nekomunikoval s rodinou, aj vďaka tomu programu obnovili sa tie kontakty s rodinou, zostali v telefonickom kontakte, v písomnom kontakte, tak v podstate veľmi ďakoval, že teda mal tú možnosť zúčastniť sa toho programu. A Bolo to pre nás takým zadozúčinením? Ani nie, takým ocenením toho aj toho, že oni išli, aj teda, že my sme mali tú dôveru v tom, že aj keď neboli celkom teda takí na začiatku presvedčení a nejak až tak pozitívne namotivovaní, ale v podstate zistili sami na sebe, že ten program je pre nich, že sú to fakt tam zážitkové techniky a proste všetko, čo sa v tom živote deje, je reálne po tom ich prepustení do toho bežného života. Takže nejaký výrazný odpor s výrazným odporom sme sa nestretli. Stalo sa však v rámci programu Šanca na návrat aj nejaká situácia, nehovorím o zlyhaní, ale kde ste si povedali, že toto môžeme urobiť inak, alebo to zlepšiť? Bolo niečo? V rámci pilotných overovaní my de facto pracujeme s nejakými verziovanými dokumentami, takže každá spätná väzba nás posúva dopredu. Pravidelne si nechávame schvaľovať takéto zmeny našim riadiacim výborom. To je taký orgán, kde sú zoskupené viaceré štátne, ale aj mimoštátne organizácie alebo orgány, ktoré nám to de facto potom odobrujú. Takže každé zlyhanie nás posúva vpred. Neviem, či máš niečo konkrétne, Zuzka, na čo ja si spomenieš? Ja by som možno to doplnila v tom rozsahu, že počas toho pilotného overovania vlastne
tí lektori, ktorí nám tie programy vedú s tými odsúdenými, nám pravidelne každý mesiac zasielajú reporty? Spätnú väzbu, áno. Plusy, mínusy vo vzťahu k samotnému programu, čo sa týka obsahovej, tematickej časti, čo sa týka samotného rozsahu hodín, lebo ten 300-hodinový program je pre realizáciu v našich podmienkach veľmi náročný. A poviem z jedného konkrétneho dôvodu. My máme vysokú zamestnanosť odsúdených. Čiže my sme museli tú realizáciu toho programu prispôsobiť pracovnej dobe odsúdených. A tým, že tí odsúdení v tom programe boli z rôznych pracovisk, rôzne smeny, či ranná, poobedná, vnútorné pracovisko. Máme odsúdených, ktorí chodia na pracoviska mimo ústav. Takže to bolo veľmi náročné a komplikované dať všetko a sklbiť to tak ešte aj tých lektorov k tomu. Takže aj toto sme pýtali v rámci tej spätnej väzby, tú vyťaženosť tých našich odsúdených, keď prídu o tej 15. z práce a potom do večera, do takmer do 19. majú sedieť na tom programe 3 alebo 4 krát do týždňa, tak je to skutočne veľmi náročné. Takže mesačné reporty sme dostávali vlastne od tých našich lektorov. Pravidelne sme mávali online stretnutia, také workshopy, kde sme teda komunikovali aj s tvorcami programov o tom, teda, čo sa deje v rámci toho pilotného overovania, čo funguje, čo nefunguje, čo menej, lebo aj samotní odsúdení, spätné väzby, boli témy, ktoré ich veľmi zaujali a povedali, že ale nejaké 3 hodinky boli málo. A potom bola téma, ktorá ich nejak nezaujala a bolo tam viacej času, takže my sme upravovali ešte aj ten rozsah samotný na základe tých spätných väzieb, ktoré sme dostávali. Hľadáte tým pádom aj ďalších lektorov, aby sa doplnili tie kapacity personálne? Môžem ho robiť napríklad aj ja, ako vo forme brigády? No, je to veľmi náročné robiť takúto činnosť, pretože je vysoko kvalifikovaná. My sme na tieto špecializované programy mali samostatné výberové konania, keď to tak môžem nazvať. Obsadili sme možno okolo tesne pod 50 lektorov zatiaľ. Bolo tam možno viac ako 70 záujemcov, pričom ešte ďalšie veľké množstvo nesplnilo tie kritériá, ktoré sú tam nastavené. Takže to je o tom, čo som už možno hovoril, že snažíme sa vybrať naozaj kvalitných lektorov a potom to posunúť do tej akreditácie, tak aby sme tie subjekty vedeli zastabilizovať, aby boli na tom trhu v prípade, že tie programy sa pretavia aj mimo výkon trestnutia slobody, ale aj v rámci trvalej udržateľnosti, aby boli realizovateľné po tom, čo šanca na návrat ako v rámci implementácie národného projektu skončí. Čo sa týka programov, tak pilotne overené momentálne máme väčšinu dvakrát, niektoré bežia prvýkrát a zatiaľ sa nám teda nepodarilo získať lektora na program, ktorý sa venuje extrémizmu. Pretože naozaj v rámci podmienok Slovenskej republiky sa nám zatiaľ neprihlásil taký lektor, ktorý by spĺňal tie kvalifikačné kritériá. Mali sme jedného záujemcu z Českej republiky, ale stále to bolo veľmi málo na to, aby sa ten program otvoril. Jednak je aj málo veľmi súdnych znalcov z oblasti extrémizmu. To je tiež pravda, čiže tu to bude komplikované. Čiže momentálne vytvárame určitý pracovný hiring v úvodzovkách, ak by niekto mal záujem, čiže môže vás kontaktovať. Hej. Áno, áno. Máme webovú stránku šancananavrat.sk. Je tam aj telefonický, aj mailový kontakt, takže pravidelne sa nám práve ozývajú záujemcovia, či už o pracovnú ponuku, alebo o nejakú, povedzme, výskumnú prácu v rámci bakalárskych diplomových prác, takže spolupracujeme aj v tomto smere s verejnosťou, či už odbornou, alebo aj laickou, v prípade, že nejaký záujem informáciu o projekte. A možno, čo som ešte chcel povedať, že síce nám už zostáva možno taký krátky čas do ukončenia implementácie projektu. Mali by sme končiť v septembri 2022, ale momentálne spracujeme žiadosť o predĺženie, pretože aj korona sa postavila proti nám istým smerom, pretože práve ten prístup externých lektorov do ústavu bol zamedzený. To bolo v rámci povedzme možno 10 mesiacov, ktoré sme de facto nemohli realizovať špecializované programy, boli obmedzené skupinové aktivity.
Takže aj to je takmer rok, to je áno, dosť. Áno, takže aj tie merateľné ukazovatele sa nám zatiaľ nepodarilo úplne naplniť a preto žiadame o predloženie projektu až do budúceho roka 2023 do septembra, kedy by sme chceli tieto všetky veci, ktoré sme už možno v tej teoretickej a metodickej časti pripravili, aby sme ich aj pilotne overili a aby sme naplnili aj ten hlavný merateľný ukazovateľ, čo je vlastne 3200 odsúdených, ktorí by mali dostať tú intervenciu tých programov a všetkých aktivít, ktoré boli vytvorené na pilotne overené v rámci šance na návrat. Predstavme si však situáciu, že odsúdený už vyjde na slobodu. Máte vy od neho spätnú väzbu? Minimálne napríklad prostredníctvom ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny, že ako je jeho ďalšia cesta, či už pracovná alebo osobná? My máme tú spätnú väzbu vlastne zabezpečenú aj formou našich kolegov, ktorí treba povedať, že my máme v rámci výstupných oddielov sociálnych kurátorov metodikov, ktorí sú zamestnanci práve ústredia. A v podstate oni sú tou predlženou rukou toho kurátora v mieste bydliska toho odsúdeného. A v rámci toho výstupného oddielu, okrem povedzme nejakého vybavovania zamestnania, dokladov a podobných vecí, rieši sa aj sociálny problém. Takže ak má odsúdený aktuálne sociálny problém, tak ten sociálny kurátor metódy kontaktuje potom toho svojho kolegu v mieste bydliska, rieši sa či už ubytovanie, a proste, alebo aj kontakt s rodinou a všetko, čo s tým súvisí. Takže spätné väzby máme aj z tej strany. A potom sú ústavy, ktoré nám vlastne nám dávajú spätnú väzbu, keď sa tí odsúdení ozývajú, píšu im, že zamestnal som sa, darí sa mi. To je ten náš hlavný cieľ, že dokázali sa do tej spoločnosti začleniť bez toho, že by teda páchali tú trestnú činnosť. Vy máte na starosti aj aplikáciu Holub. Tá koncové písmeno je P, nie B, ako ten lietajúci vták. Čo to znamená? Je to akroním vlastne slova Holub, alebo Holub. Ten sled písmenok, hovoríme o ľuďoch práci a ubytovaní. A má značiť aj tú nejakú nedokonalosť každého jedného z nás, práve to P-čko namiesto B písmena. A je to aplikácia, ktorá bude prístupná odsúdeným vo výkone trestnutia slobody prostredníctvom informačných kioskov. Tá prvá verzia, ktorá verím teda, že bude o chvíľu v ostrej prevádzke, lebo mali sme už pilotné overovania vo vybraných ústavoch, kde sme v úvodzovkách vychytávali najmä to užívateľské prostredie, tak aby bolo priechodné pre osoby, ktoré možno ani nikdy nepracovali s dotykovou obrazovkou. Takže táto aplikácia im má zatiaľ pomôcť v hľadaní si práce. Máme spoluprácu s profesiou, kde si vedia vyhľadať jednotlivé pracovné ponuky aj podľa kvalifikácie, aj podľa miesta pobytu, podľa svojich vlastne histórie ich pracovných skúseností. Vždy im tá aplikácia vie takzvané topovať tie pracovné ponuky, ktoré sú vhodné pre nich. Potom ďalšia taká podpoložka je ubytovanie. Vedia si pozrieť ubytovacie kapacity rôznych typov zariadení, ktoré sú z tej ekonomickej stránky pre nich vhodné. Vedia si ho pozrieť aj obrázky takýchto ubytovní, nocľahárni a podobne. Vedia si ich znova pozrieť presne, kde sa nachádzajú na mape. Vedia si taktiež pozrieť, koľko to asi stojí. A potom je tam tretia kategória, ktorá je formou takých článkov a sú to vlastne informácie, ktoré sú im prospešné po prepustení, kde si vybaviť občiansky preukaz, kde aká dávka je možná, na aké kroky proste nezabudnúť. Toto je taká prvá verzia tej aplikácie. Jej rozšírenie je možné a vhodné a chceli by sme teda, aby si to potom vedeli tí odsúdení po prihlásení aj na slobodu pozrieť na mobilných telefónoch, tabletoch a podobne. Takže týmto smerom ideme a chceme, aby naozaj tá kontinuita toho, na čom už pracovali v rámci výkonu trestu, sa s nimi prenášala aj do toho života na slobode. A to je práve aj prostredníctvom toho nášho partnera, teda nie len 10 partnerských ústavov, ale aj ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorý zabezpečuje tú kontinuitu v rámci tých intervencií, ktoré majú byť odsúdeným prospešné. Čiže kedy je v rámci vízie tá daná implementácia zavidovaná do praxe?
Myslíte aplikácie Holub. Mm-hmm. Predpokladáme, že to sa spustí v máji. Momentálne riešime naozaj len také technické detaily. Tá aplikácia je hotová. Tie kiosky ešte potrebujú v rámci aktualizácie softveru doinštalovať virtuálnu klávesnicu, lebo bez tej by de facto by to bola len pekná obrazovka, ale odsudený by nevedel napríklad si nájsť to konkrétne zamestnanie, respektíve pozrieť, kde by sa mohol ubytovať. Pani Valentovičová, pán Ľorko, držím vám palce minimálne až do roku 2023, kedy bude stále aktívny projekt alebo program Šanca na návrat. No a vám ďakujeme za váš čas, sledovali ste a najmä počúvali podcast 24. Moje meno bola Nikola Richterová a prajem vám pekný zvyšok dňa.